Ahojte, pozdravujem vás. Zatiaľ tu bez plaviek, ale tým, že sa venujeme lymfe, tak mi to nedalo vám to ukázať najprv takto. O čo sa jedná? Lymfatický systém je ako systém trupiek, kde sa prúdi nahromadená tekutina, toxíny, metabolity, ktoré prúdia cez lymfatické uzlinky ako čističky ďalej do veľkých orgánov lymfatického systému. Zase sa tam len prečistia a čistá tekutina prúdi ďalej ako súčasť nášho tekutiny v tele. Je veľmi dôležité preto, keď cvičíme na suši alebo vo vode a špeciálne sa zameráme na uvoľnenie lymfatického systému, aby sme tie najdôležitejšie oblasti našich malých čističiek uzlín uvoľnili. Takže začíname z hora. Môžeme si pohľadiť túto našu hrudnú časť len tak jemnúčko a zozadu. To je len začiatok, to je len hladkanie. Spravíme takého motýlika a tu v tej nadhrúčkovej časti si môžeme masírovať tak akože od seba, ako keby sme otvárali krídelka. Pri nadchôdzkových častiach naše uzlinky. Je to veľmi príjemné, niekedy pocíte zimobriavky až úplne v chodidle alebo lítka. A do týchto uvoľnených uzliniek ďalej rozprúdime lymfu za uškami, zatočíme si trošku. Si predstavte, že ste v bazéniku, môžete tam šlapať, ale najprv si uvoľníme tieto lymfatické cesty a zase stiahneme dole. Môžeme ísť za svalmi, ktoré sú na šíji. Je to tiež veľmi príjemné. Nie len ako lymfatická jemná masáž, ale aj uvoľnenie fascií a napätých svalov. Môžete ísť, predstavte si, ako tá lymfa prúdi do tých našich uzliniek. Zároveň si môžete pomasírovať aj tu, v hlavnej masárskej časti hlavy a zase spolužíme dole. Tak isté spravíme uzlinka, pazuši, jemnúčko, žiadny tlak, stačí hladkať. Keď ste na pláži, možno sa na vás bude dívať, kde si čo hladkáte. Ešte srandovnejšie to bude tu. Iná, kde máme ďalšie lymfatické uzlinky a ideme veľmi pekne, pomaličky o nich. Uvoľníme ich. Uvoľníme, pohľadkáme. A týmto smerom zase uvoľníme napätie v lymfatickom systéme a do týchto uzlín. Ostatné si povieme pri bazéne a vode. Ahojte, tak už sme pre tú našu lymfu vode. Lymfa naozaj je veľmi dôležitý systém, ktorý potrebuje náš pohyb, pretože nemá vlastnú pumpu. To sme si už povedali v predchádzajúcich minútkach, takže poďme hneď k veci. Voda je najlepšie miesto pre rozprúdenie našej lymfy. Po tých úvodných takých automasážach, ktoré sme si povedali, je dobré hneď začať. A ideme. Takže prvé je, postavíme sa na špičky, na petu. Na špičky, na petu. Vôbec nevadí náraz, pretože v tej vode je ten náraz príjemný. Keď spravíme náraz na suši, je to oveľa nepríjemnejšie na našu kožu. Ďalšia vec, chôdza po špičkách. Vy môžete prejsť po špičkách kľudne aj minútku, nič sa nedeje, dopredu, dozadu. Chôdza po špičkách je úžasná aj na suši. A nie len pre lymfu, ale aj priame nadržanie tela a lymfatický systém veľmi končatín a hore. Takže sme si pošlapali po špičkách, potopali. Ďalej spravíme taký potlak. Jedno koleno zdvihneme a dáme dozadu. A tu už pri týchto cvikoch cítite úžasnú lymfodrenáž tej vody, v ktorom sme. Takže dopredu a dozadu. Dúfam, že je to vidno. A dozadu. To isté spravíme tak a do boku. A do boku. Výborne. Do boku. Do bočnej strany. Tak. Musíme si trošku poskákať. Ako keby sme robili veľký, áno? Trošku zase odľahčíme. A cítite, ako tá lymfa, ako tá voda
úplne masíruje tie naše lítka a stehná. Takže nielen námi na lymfatický systém, imunitný systém, ale aj našu celú bytinu. Dobre? A ideme. Krúžime nohou do strany, vystretou do strany. Tu musíme zapnúť aj pannové dno, aj kole. Takže všetky tie cvičenia nie sú zamerané len na ten jeden systém, ale tento je úžasný, cielený na tú našu líku. Dobre? A teraz si pobeháme. Kľudne môžete aj dole, tak, hore, dozadu a dopredu a rýchlo a bežíme rýchlo a naspäť. Všetko sa nám hýbe, všetko nám prúdi z tej periférie do toho venažného systému. Úplne úžasné. Takže čo sa týka dolných končatín, tam je toho ešte viac. Tak ako sme si ukázali, že sme zakopávali, teraz to spravíme naopak. Ideme zo zadu a dopredu. Dopredu. Neviem, či je to vidno. Zanožím a idem dopredu. Tak, opačný smer. Dopredu. Výborne. Dopredu. Môžem ísť pravým výkon do boku, do druhého boku. A naspäť. To je výborné na svaly zádkové, lebo ich musíte držať pevne, aj pannové dno. Výborné. Poď a zase. A spravíme takéto. Dopredu, do boku, dozadu. Spravíme si taký štvorky. A zase. Dopredu, do strany, dozadu a zase naspäť. Tak, tu pôjdeme končatiny. To by nám celkom aj stačilo. A aj váš dých už tie toxíny vydychuje. A veľmi sa teším na ďalšie cvičenie vo vode s vami. Majte sa krásne a nezabúdajte, lymfa je síce tichá, ale veľmi dôležitá súčasť nášho života. Ahojte.